No čo? Čo dáme? Uj, mi to jak korené vlasy. Nebudem kúkať ti hore. Kúkať. Nemá jaké. Nie, bolševický snírej. Aby to poviedni. Kokos. Teba. Viete, len hubu, ale pohode. Poďte na YouTube. Toľko videí, čo tam máme. Aj nové, kúpni si to. Dajte pošiaľ sa, ako sa neskôr. To už si veľa videla. Akurát, ďakujem, ja sa na tej krkom. Vážne. To tak poriadu špahlu, aby to bolo počuť. Je taká šarmacia. Ale hýbaj. Bobulinu tu mám. Neviem na schvál. A počkaj. A už to prešlo, dobre, ideme. Nie, dá to pieť. Ale čo mám to spreč? Nie. Tak, poďme málo. Nie, Ježiš, slabá si. Nie? No. No, zapravo to ukážem. Ja nie, to bola málo užívať. Neviem, niekto nejde ven, ale to sa veľa poklidne a neviem, že žalúdku. Keď pozorím, niekto skrybujem, hej? Ale ja si to vidím. Však aj ja, ale ono to nejde. Počkaj, aha. Kotrace. Ti to je super, Liga. Ti to zase to je koniec. Čo ti je ja nič? Nebezpečný grk. Pustíš vyššie. To je, keď sme myšli v tých kamínkach. Ja už počúvaj, boli sa Bratislave. Aj keď sme si teda vyšla, ona otočí, a ja otočím, očúvaj, máš obočí, že hovorím na kabíny. A ona taká, že ale Lucie. Ale to je ako kabínky. Ja už nič neviem, veď to sme nemohli. Čo sme ešte takéto zažili? To je bača. Ting, tuto. Vlastne na počátku naho a taký čas som dal. Myslím, že jak náš farár, kde dávať malým deťom knižky, a on sa zbil smyť. Ale to bolo ničo. Že to na to líko pio dala. Ja som dala. Víš, ako som dala včera šlehu v triede. Ja len tak idem a teraz hovorím, že všetci ticho kúkajú a potom spolužiak, ty hovado, a všetci ujeli. Ale taká šlovaha. Víš, o ničom. Fuj, ty kokos, čo ty furt. Ja som dneska jedla venčeky. Máme ráno tak dá, že kúpte bagetky pepená, kúkame akorát, že bych hľadala, takže máme dať koláčik, banán a tyčku. Hladno, jak kokos. Ja prídem domov a nemáme čo zgať. Lebo oni si spravia volať, čo im chutí, ako ja som hodím americký. Ja budem radšej hladná, keď im to hovorí. Ty kecáš.
Maria. No, to sme vyprávali nejak mali a bolo tam tabulom. Veď to vyhľadala, že to bude tabulu, neviem, ujali. Toto až a to bolo, vtedy to bolo konečne zaplatíš Bola, že som padala veľmi mladším, ja stala som, ona vedela, ma vedela. A ona mi vedela stričku a ja som keby natáčam. Potom Nikola, opakovala, že ona, vidíš, napodobňovala, ne? Kúpila som na ňu ešte vaše slichy. Je to spáte s tým okom, pokiaľ nevidela, jak šumím. Tu má oko, zrenicu. Pícej. To je tam zarazila píčku. Nechám sa to ešte, ale komám na to, že mi dobre nadice. Myslím, také píče. Oni majú ako kolektív, tak majú dobrý zážitek. Vychádzajú z toho zákonne, na to majú nezakladné dni. Neviem, čo sa to bavila, keď to bola Nika, Michala a Chala. A robili to všetkým zúle, že všetko ľudia navideli. Hovoríme si nechajte. Ale my keď robíme každému zle, a všetko sme gadíko. To nedá na tej onej strednej. To hladná. Nemôžem odkázať ten rohlík. Čarodíč. No dobre, tak u nás by sa to aj dalo, hej? Teoreticky, že všetci takí stopky, že ich nemajú. Oni to zažerú ešte, no veď áno, ale oni to zažerú proste, keď majú nejakú desiatu, tak to zažerú ešte predtým, ako to proste v škole pred 3 hodinou. Potom si kúpia bagetu, a bagetu im trošku už nevytkneš. No ja by som prebrala, alebo ja keď budeš ísť spať, lebo ráno som videla aj spať, ja som ja už som povedať, zavolaj na jelene, to som jelene to je väčší bude. Marečka teraz som sa prebrala, že je na to na minulého. Že budeme robiť peniaze, ale ja chcem vypadnúť na oné našej bezpečné prečo, nevedú. Na oné, na kapitole. Jedna to je možné, a ja chcem tak, že ideme na 4 dní a dojdem do Uvidíme podľa toho, či budeme mať peniaze. Či ich budeme robiť. Nie, zajtra. To je muže jedno voľné miesto. Nie, to nie ono. A to nie ono skoro. Odmiany co robimy rozdawać. Koľko brigádne uskúšali o mesto? Nemôžem si to vyšli závodí? Keď by to závodí, ja som ani nemám. Závodí na to ohľadne. Ja budú druhý teda. Ktorá, zviemky. Viete, ako povedia po... Hello. Na východní závodí špatný. Objav roka. Náhodou je to, lebo špatný piatý rozlišaj naznačila, že je zábavovaný na to. Tedy ma napadli asi zemiaky. Že tu hladná. A oni nevedeli, čo horálka. Horálka? Horálka? Horálka. Kadery. Zachodila z rodinu. Stále. Ja si, že to bola.
takej, nenavidela som to. Že trochu si jen horálku, a to čo je? No nič normálne, lebo všetko nám potom povedali, že to nie si horálku majú, neviem prečo.